Chcete vedieť, aké zmeny v zimnej príprave som spravil v rámci prípravy na Transalp, prípadne aké sú nové trendy dneska, čo týka tréningu, tak na to dneska pozrieme detailne aj s trénerom Tomášom Višňovským. Nazdar, zdravím vás. Tak, vítajte v našom pokračovaní prípravy na Transalp. Pre tých, ktorí nevedia, tak máme o tom videjko, že s Jančím sa spolu chystáme na také nádherné etapové podujatie. O tom je samostatné video, takže nie sa opakovať. Toto je vlastne ďalšie pokračovanie, sa pozrieme na zimnú prípravu moju a nejaké ďalšie veci, ktoré som zmenil. No a rovnako toto videjko bude slúžiť trošku aj tak pre tých, ktorí tréning zaujíma a možno nejaké nové trendy, tak tiež sa z toho môžu naučiť. Takže ono to je ako seriál, ale myslím, že aj samostatne si z toho môžete niečo vziať, pretože dneska tu so mnou bude Tomáš Višňa. Zdravím vás. Tomáš Višňovský, náš profesionálny cyklista. Podstata je taká, že on vlastne aj trénuje. Hej, nie je tu len tak zo srandy, že by som sa zavolal, ale práve s ním som nadviazal spoluprácu a dlhodobú spolu vlastne už od možno od decembra sa spolu proste pripravujeme. A ešte by som aj povedal tak, že ja som nikdy proste trénera nemal, hej. Možno niektorí, čo ma poznáte už dlhšie, tak vedia, že všelijaké také extrémne trasy, dlhé maratóny, tu už jazdím proste od 2004. proste jazdím tie maratóny. A pripravoval sa takým tým štýlom, som proste ten tréning bol, čo ma bavilo, čím viacej, tým lepšie, lebo mám rád ten pohyb vonku, proste hej, človek si váľa tie hodiny, ale proste už cítim, že niekedy mám lepší, niekedy horší a jednoducho po tých rokoch som sa dostal proste nejaké takú tú to plato, alebo jak by som to nazval, narazil som na ten svoj limit, kde proste už trošku som sa nevedel pohnúť ďalej posledné roky, ako pravím, občas dobre, občas horšie, ale tá výkonnosť stagnuje. No a tým sa prihlásili s Jančím na ten etapák, tak bohužiaľ sa musím trošku zlepšiť, jak sa tam Janči nemáš párať v nose. A o ňom si zase bude na budúce povieme. A dneska to je práve že o mne, ako ma Tomáš pripravuje, aké zmeny som spravil a tak ďalej. Takže ukážeme si konkrétne príklady tréningov a tak ďalej. Nebude to úplne všeobecné, ale pozrieme sa trošku aj hlbšie, takže to je dnešný plán. Začneme tým, aby to malo nejakú štruktúru, tak prvá vec, ktorú tu máš povie, je, že aké zmeny vlastne prebehli, tie kľúčové zmeny, ktoré u mňa, možno ma trošku môžeš charakterizovať, že aký som a prečo sme Áno. spravili tie zmeny a jasné, aké sú. Jasné, máš tak ďakujem. Tak v prvom rade po našej ako keby nadviazaní spolupráce je veľmi dôležité poznať toho zverenca, čo v podstate u nás není problém, nakoľko sa poznáme dlhé roky a už vieme zhruba, ako si trénoval, vieme aj či, respektíve, či si mal nejaké zdravotné problémy, pretože samozrejme, ako trenér sa musím zaujímať aj o tvoj zdravotný stav, ako sa cítiš, či máš nejaké problémy, pretože to zaťaženie, ktoré budeme absolvovať, bude naozaj ako pomerne vysoké. Hej. Ty za tie roky si už vybudoval proste tú kapacitu, čo si schopný zvládať a v podstate našim cieľom je zvýšiť tvoju všeobecnú výkonnosť na maximálnu možnú úroveň, ktorú vieme dosiahnuť za určitý čas. Veľmi dobrý a pekný príklad toho, ako sme to urobili, je to, že sme si hneď na začiatku ako prvé stanovili cieľ. My v podstate prvé, ešte predtým, ako sme začali trénovať, sme si stanovili cieľ, ktorým je Transalp. Vieme charakteristiku preteku, vieme, že to je etapový závod, ktorý sa skladá z viacerých dní po sebe nasledujúcich. Extrémne náročný, musíme klásť dôraz na regeneráciu počas jednotlivých etap, pretože čas medzi etapami je v podstate naozaj veľmi krátky, máte tam presuny, ďalšie veci, že naozaj toto bude vec, ktorú budeme ďalej rozoberať, ale na začiatku sme si o tom tak zhruba povieme, čo je vlastne dôležité. A ďalej, čo je veľmi dôležité, keď sme sa odbavili... Ty si hovoril, že som slimák. Áno. Dieselový slimák. Dá sa povedať, že si taký dieselový slimák, ale povedal by som možno taký 1,6 dieselový slimák. Že v podstate my musíme zväčšiť všeobecne aj tvoju kapacitu, pretože keď ty tie tvoje tréningy, dá sa povedať výjazdy, mali vždycky taký monologický charakter. Hej? Proste bolo to monotónne, bolo to také jednostranné zaťaženie niekde v oblasti aerobného, ľahko anaerobného prahu, bez nejakých vysokých zmien v tempe, bez zapájenia ďalších vecí. V podstate v dlhé hodiny na bicykli, veľmi príjemné, veľmi pohodlné, ľudí to baví, ale presne ako si povedal, tam príde čas, kedy ty už narazíš na ten limit a už týmto smerom sa už to nedokážeš posunúť. Väčším objemom to proste nepomáha, že pôjdeš viacej, že pôjdeš 4, že pôjdeš 5, už to nemáš kde naťahovať. Proste. Je to spôsobené hlavne tým, že keď sa hlbšie pozrieme na tréning aerobnej vytrvalosti, tak je pekne charakterizované, že má minimálny
vplyv na anaerobný a na VO2 max výkon. To znamená, že pokiaľ my trénujeme v aerobnom režime, predpoklad, že sa zvýši naša výkonnosť nad anaerobným prahom a vyššie je minimálna, pretože to vychádza z toho, ako metabolicky pracujeme pri aerobnej vytrvalosti. Pracujeme s kyslíkom pomerne na nízkej intenzite. Samozrejme, že zapájame rôzne metabolické systémy, či už proste je to aerobný systém za pomoci proste získavania glukózy, hej. Potom môžeme použiť samozrejme pri nízkej intenzite aj to, čo sme robili a uvidíme príklad, keď ste išli spolu s Lenkou výjazd, že sme proste išli troška na nízkosacharidovú stravu, ale obecne toto je veľmi náročné, pretože ty musíš vedieť, kde sa máš pohybovať. A väčšina ľudí sa práve pohybuje v tej vytrvalosti v tom zmiešanom pásme, kde pracuje moc vysoko energeticky náročne, čiže potrebuješ veľmi veľa zásob sacharidov, teda glukózy, na to, aby si fungoval. Hej? Čiže to je veľa razy aj problém, že ľudia, ktorí majú ľahkú nadváhu, tak idú práve v tejto zóne a sa čudujú, že nechudnú, pretože oni pracujú permanentne non-stop vo veľkej miere na cukor. Čiže tam je ako keby problém potom pracovať ako keby na tukoch. A to bude našim cieľom, čo my budeme chcieť dosiahnuť aj u teba, je zefektívniť práve tvoj metabolizmus na nízkych úrovniach. Hoď ty jazdíš dlho, ale práve si myslím, že toto bude u teba tiež jeden z dôvodov, ktorý ťa posunie, pretože si tiež chodieval veľmi v tých zmiešaných pásmoch. Vieme tvoje tepové frekvencie, samozrejme všetko sme to už zanalyzovali, takže vieme, kde sa máme plus minus pohybovať. Takže toto bude jedna z kľúčových vecí na etapových pretekoch. Šetriť energiou najviac, ako to je možné, pretože ten čas na tú regeneráciu je naozaj proste krátky. Ja to už doplne, že možno najlepšie pekne bude, že to je taká tá hlušina. Sa tomu hovorí, že človek proste ide to svoje tempičko, myslí si, že si dáva, ide pocitovo a proste ide sa mu príjemne, ale nie je to až tak moc a dokáže v tom ísť dlho a proste sa stávam unavuje, ale pritom netrénuje proste tie jednotlivé systémy, len všetko naraz si myslí, že trénuje. Ono je to fajn, keď sa chcete dostať na nejakú úroveň, ono týmto spôsobom sa tiež dá trénovať. Je, dostanete sa niekam, ale ťažšie sa vám proste už prebíja ďalej. Hej? Hlavne je spôsobené, ako je veľmi, pekne si to povedal, som nechcel nazvať úplne, že hlušino, ale pekne si to vysvetlil, je to presne to tempo, kedy nejdem ani rýchlo, ani pomaly, cítim sa dobre, necítim sa moc unavene a celkovo feeling mám taký, že ide sa mi dobre. V dnešnej dobe samozrejme bavili sme sa o wattmetroch, všetci riešia vaty, čiže už to vedia proste dať aj do tej úrovne tých vatov a povedia si za ten tréning priemerné vaty, výborné, hento, toto, proste majú z toho dobrý pocit, ale práve tie priemerné vaty pri tomto aerobnom tréningu není tak dôležité. Treba si uvedomiť, že aerobný tréning není až tak o výkone, ale predovšetkým o metabolizme. Srdce, hej. Čiže proste metabolizmus je to najdôležitejšie. Takže, ako si povedal, tú hlušinu sa budeme snažiť naozaj oddeliť a práve budeme pracovať niekde medzi tým. To znamená, že budeme pracovať tam dole, na nejakých 40-50% a 60% VO2 max a potom budeme pracovať tam hore. V tej anaerobnej záťaži, kde ty si sa podľa mňa za ten celý čas, povedzme fakt posledných pár rokov, pohyboval veľmi, veľmi málo. Samozrejme, v pretekovom zaťažení si sa pohyboval niekde nad anaerobným prahom, ale nie viac, pretože ty si samozrejme logicky uvedomil, že mňa čaká dlhý závod, tak ja sa nemôžem vystrieľať hneď na začiatku, čiže ja si pôjdem svoje tempo. A práve už sme zase v tom tempe, že už si v tom tempe niekde v oblasti anaerobného prahu a ďalej už sa neposunieš. A my práve sa chceme dostať na tú hodnotu VO2 max a vyššie, ktorá nám bude predukazovať tvoje zlepšovanie športovej výkonnosti, pretože ako všetci vieme, tak proste aj tréningy na VO2 max majú veľký vplyv na aerobný tréning. To je presný ten opak. Zase, že tréningy na VO2 max vplývajú a ťahajú hore aerobnú výkonnosť. Aj. Je to zase spôsobené metabolizmom, kde vlastne pracujeme veľmi veľa razy na glykolytický systém, ktorý ide prevažne len na cukor a následne tie metabolické procesy, ktoré sa v tele dejú, keď sa vyplavuje laktát a ďalej sa proste resyntezuje v pečienke, ako sme sa o tom bavili a vytvára sa znova proste glukóza, ktorá sa používa aj na prácu myokardu, obličiek a ďalej na získavanie energie pri aerobnej glykolíze, kde je vlastne zase tá vytrvalosť a tá vlastne spôsobuje potom to zlepšenie. Čiže v podstate VO2 max a intervalové tréningy, HIIT tréningy nad anaerobným prahom majú veľmi priaznivý a pozitívny vplyv na aerobnú vytrvalosť. To ešte opäť doplním takú vec, že tu si spomínal, že teraz práve v tej zime sme nejako neriešili vaty, že človek išiel na bicykel a podľa vatu, naozaj v podstate celú zimu ešte stále, takže februára sa riadíme podľa tepov a proste, a boli to rôzne športy, nebol to bicykel, či už bol to ski, alebo beh, turistika, takže ide o tie tepy, nejaké vaty sa teraz vôbec neriešia, takže to ťa ešte doplním, že tak sa teraz vyzeralo. Už sa trošku pustí aj do detailov, ale to podstate je, že akorát menej hlušiny, tak by som to mohol nazvať, menej tempa a týchto vecí.
Ďalej, čo by sa ešte dôležité povedať je, že viacej vysokej intenzity. Áno. O tom sa ešte trošku budem baviť. No a čo je dôležité, než sa pustíme ďalej, tak sme si to rozdelili vlastne na tri makrocykly. Teraz sme v tom prvom v podstate, áno, čo bola zima, február, v podstate začiatok marca. A tam sme sa zamerali aj ešte na silu. Áno, takže v podstate, ako si uviedol, rozdelili sme si celú tú našu prípravu na tri makrocykly. Aktuálne sa nachádzame v prvom, ktorý je v podstate nazvaný, alebo pomenovali sme si ho makrocyklus všeobecnej zimnej prípravy. Nachádzame sa v podmienkach, kde my vlastne máme zimu, čiže my sa snažíme transformovať všetku túto intenzitu do aktivít, ktoré sú pre nás aktuálne prirodzené. To znamená, že sú tu lyže, zapájame v podstate tréning na skialpe, používame posilovňu na rôzne povedzme cvičenia zamerané na hypertrofiu svalových vlákien, teda spevnenie svalov, na to, aby ten sval mal väčšiu výdrž. Samozrejme, je to záťaž, nie je to záťaž vo vytrvalosti. Čiže vo veľkej miere sa na bicykli trénuje silový tréning na nízkych otáčkach. Všetko je to ale tréning vo vytrvalosti, pretože v podstate je to časový dlhý horizont. Kdežto my teraz v posilovni pracujeme viacej za pomoci závažia, čiže v podstate je to odporový tréning a je ináč charakterizovaný a aj v podstate na štruktúre svalových vlákien sa to úplne ináč prejavuje. Tu by som ešte možno dodal úplne len v krátkosti, že každý vlastne z morfologického hľadiska má svalové vlákna viacero typov. Máme tie pomalé vytrvalostné, úplne budem hovoriť vo všeobecnosti, nebudem to do detailu rozoberať. Potom máme tie rýchlejšie a tie rýchlejšie sa delia ešte na dva druhy. Jedný z nich sú tzv. Switch vlákna, ktoré dokážu meniť svoj, ako keby, svoju štruktúru k tomu, ako ich vieme zapojiť. Keď ich pracujeme v posilovni a posilujeme, práve ich dokážeme prepojiť a priaznivo vplývajú potom na našu výkonnosť. To je to, čo sme sa bavili, že keď sme začali aj lyžovať a po posilovne, začal si cítiť, že máš väčšiu silu v zjazdoch, že dokážeš dlhšie udržať tie nohy v podstate v tej pozícii v podrepe. Je to spôsobené tým, že predlžuješ tú kontrakciu svalov a dokážeš lepšie pracovať. To v tej posilovni naozaj chceme u teba zlepšiť, pretože ja si dovolím tvrdiť, že tvoje ako svaly sa za ten čas veľmi, veľmi transformovali na tie pomalé. Tie rýchle vlákna, úplne že rýchle, tie sa nedokážu transformovať na pomalé. Tie len sa dokážu, ako keby vekom, sa z nich to, že sa zmenšujú a už sa nepoužívajú. Ale práve ty ešte nemáš vek, kedy by si tieto svalové vlákna už nedokázal používať. Myslím si, že dokážeme transformovať u teba práve toto, troška ťa zrýchliť a troška ako keby docieliť väčšiu silu práve tou hypertrofiou svalových vlákien. Následne už v tom druhom makrocykle sa budeme snažiť transformovať toto všetko na bicykel. Ja si dovolím tvrdiť, že v tej oblasti toho posilovania, cvičenia nie som až úplne taký odborník. Ja sa naozaj snažím vzdelávať a snažím sa to robiť tak, že čo si myslím, že je dobré a čo sa poradím s chalanmi, čo naozaj sú dobrí v posilovni a vedia mi porodiť, tak to sa snažím transformovať na bicykel. Takže tu som sa naozaj zameral za tie roky, čo mám odskúšané, čo som aj cvičíval s chlapcami, čo mi poradili. Naozaj cvičenia, ktoré sú dobré a sú dôležité pre nás cyklistov. Môžeme kvetne povedať, že vlastne tie príklady, že mi vlastne tá posilka, samozrejme takéto rozcvičenie, bolo to, že som prišiel a hneď som tam dvíhal železo, pekne sa postupne sa zvyšovala tá záťaž. No a teraz sme v takom režime, v podstate takom silovejšom môžem nazvať, kde sa to kombinuje proste väčšie váhy, menší počet opakovaní, do toho nejaké výskoky, ako pliometria. Pliometrické cvičenia. To je ten základ. Áno, jedenkrát do týždňa sa snažíme držať naozaj ten silový tréning. To znamená, že sa snažíme držať odporové cvičenia s vysokou záťažou 80 až 90% z maxima. Opäť, ako som ti spomínal, ja som si naštudoval nejaké diplomové práce, kde sa naozaj zaoberali športovci vlastne koľko počet opakovaní a koľko sérií majú čo najpriaznivejší efekt na daného športovca. Pretože to je dôležité, aby sme v tej posilovni tiež nerobili tzv. Tú hlušinu, ktorú si povedal. Ja, to je ten moderný trend, to, že presne si k tomu smeruje, že proste nie je veľa, ale naozaj menšie počty opakovaní. Áno, zefektívni to, pretože ako není problém v dnešnej dobe unaviť športovca. To dokáže každý. Ale práve naopak je veľmi dôležité vyťažiť z toho tréningu maximum a netrénovať viac, ako je potrebné, pretože potom to už spadá do tej únavy. Čiže ja sa snažím naozaj, na internete je veľa krásnych prác, ako som aj uvedol, tých diplomových, kde sa naozaj zaoberajú týmito vecami a dá sa to transformovať aj do cyklistiky. A ako som uvedol, máme jeden krát v týždni sme si dali tento silový tréning a jeden, dvakrát sme si nechali taký udržiavací, ktorý si mal aj dneska ráno. Napríklad doma. Že si sa
doma pekne rozcvičil predtým, ako si šiel na ski alp, dal si si ľahký valec, troška si sa zahrial a len si si aktivoval proste svaly na to zaťaženie, ktoré ťa čakalo a sám si mi povedal, že si sa cítil lepšie. Presne, pretože to je proste logické. Takže toto je ten obraz toho silového tréningu a tých trendov, ktoré chceme nasledujúce mesiace dodržiavať. Takže ako si spomínal, jedenkrát do týždňa je tam tá posilka, kde naozaj už tie vyššie hmotnosti, nižší počet opakovaní, základné cviky, hej, mŕtve ťahy, dreb, leg press a tak ďalej, niečo navrch na doplnenie. Áno. No a potom doma vždy pred aktivačným tréningom, hovorím aj pred nejakým napríklad bajkové alebo predsky. Odporové gumy a ďalšie veci, no, ktoré sú veľmi dobré. Tak, že mám nejaké jednoručky, mám tam nejaké výpady, hej, kór a tak ďalej, takže na to sa zameriavame. A naozaj tu chcem len povedať je, že keď vám to niekto odporúči alebo napíše alebo tak, tak výhoda toho dňa, ako človek, kto nemá trénera, je to, že potom snažím splniť, hej. Človek vie, že by mal cvičiť. Áno. Mal by si pristáť, mal by si zacvičiť, ale proste nechce sa mu, nájde si nejakú výhovorku. Ale keď mi to Tomáš proste napíše, že musíš, no, máš to tam proste, tak bol by si to chcel si to splniť, tak chceš mojou, to mať zelené. Chcem proste mojim, ja, keď mi niečo povie, že niekto spraví, tak to spravím. Áno. A proste tak si pristanem a spravím to. Takže to je super, čo sa týka posilky, že sa k tomu prinútim a častokrát si dám ráno a potom idem na nejakú aktivitu. Takže to je tá posilka. A naozaj netreba veľa. Ja to mám za tie roky odskúšané. Aj v podstate na bicykli počas závodov, aj pred pretekmi. Stačí naozaj 10-15 minút a ten človek si to zautomatizuje a naozaj ten pocit potom je naozaj lepší a proste je to odskúšané opäť proste pri aktivácii boli opäť nejaké diplomové práce robené, aký vplyv to má na organizmus, následne pri vysokej záťaži a všetko sú to len benefity, všetko je to plus, ale ako si spomínal, vždycky je najlepšie, keď má človek niekoho, kto mu to tam napíše a je to proste lepšie, lebo to odtrénuješ, vidíš to tam a povieš si, že musím to proste spraviť a neriešiš to a ideš proste a trénuješ podľa toho. Takže poďme teraz na tie nejaké konkrétne príklady tréningov, ako som spomínal. Len na začiatok uvediem, že my s Tomášom vlastne komunikujeme cez Training Peaks. To je vlastne taký tréningový software a to je, funguje to tak, že Tomáš mi tam jednoducho naplánuje ten týždeň. My si vždy zavoláme hneď to tak, že by Tomáš napíše niečo na mesiac a potom rob si čo chceš a plň si tam kolónky. Ale to je vždy tak, že po nejakých 3-4 dňoch si zavoláme, prípadne si napíšeme cez niečo. Ako Tomáš sa spýta, ako sa cíti, ja vám poviem, čo idem robiť a tak ďalej, pretože to je ďalšia vec, že snažíme sa točiť nejaké videá, hej, chodím s rodinou a tak ďalej. Čiže to naozaj všetko sú to veci, ktoré proste do toho vplývajú a potom sa stane, že keď idem niečo točiť, hej, tam sa unávim a tak ďalej, tak nemôžem po točení ísť do posilky bušiť a tak ďalej. Čiže síce sa snažíme tak dohodnúť, aby to mal nejakú hlavu a petu. Za mňa musím povedať, že zase teraz je u mňa trošku menej nejakých tých extrémnych výjazdov a tak ďalej, presne kvôli tomu, že sa snažím tú energiu prípadne venovať potom rodine a tak ďalej. No a potom už tomu tréningu, čiže neostáva čas na nejaké extrémy a tak ďalej. Vrám si, že jeden rok to vydržím a uvidím, čo z toho bude. Jasné. Uvidíme. Takže to je tak, ako to fungujeme, aby som vás uvedol do toho obrazu. No a teraz už konkrétne príklady tréningov, na ktorých pekne ukážeme možno tie zmeny, také nejaké tri modelové v rámci tej vyššej intenzity. Tak kľudne povedz Tomáš nejaké tie príklady, ktoré sme spolu riešili. Tak v podstate na úvod môžeme povedať, že ako si spomínal, my si vždycky naplánujeme plus minus ten týždeň, odrážame sa vždycky od toho, čo musíš urobiť v práci. Čiže máme nejaké dni, kedy ty v pracovni si zaneprázdnenejší, takže od toho sa odvíjame. Potom je tam samozrejme rodina, ktorej sa tiež musí venovať a pomedzi to si naskladáme tie tréningy. Obecne sme si to nastavili tak, že po tých voľnejších dňoch nastáva tréning, kedy proste sa snažíme využiť to, že ten organizmus je najviac zregenerovaný, máš najväčší dostatok energie, najväčšiu chuť a práve tam začíname tými tréningami, ktoré sú najviac pre nás zaťažujúce. To znamená, že snažíme sa zapájať práve tie systémy, ktoré sú nad anaerobným prahom. Čiže konkrétne príklady, čo sme si povedali, tak je tam veľmi pekný príklad, ktorý sme išli na bicykli, kde sme si dávali vo všeobecnosti, sme jazdili šprinty, ale v podstate je to tréning zameraný na náš najsilnejší energetický systém, ktorý v ľudskom tele máme a je to vlastne kreatinfosfátový systém. Krátka, submaximálna, maximálna záťaž na 100%, niekoľko sekúnd, kedy je práca, vlastne tvoja mechanická, do pedálov tlačená na naozaj maximálnu silu. Väčšinou sme to jazdievali po rovine, konkrétne fakt 8, 10, maximálne 12 sekúnd. Keď sme sa chceli zamerať naozaj ešte to podporiť tú silu, tak sme išli z nízkych otáčok, čiže sme si natočili kadenciu zhruba 40 a z toho som ti ešte aj napísal, že klaď dôraz na prvých 8 až 10 šlápnutí. To bolo naozaj zamerané na tento kreatinfosfátový systém,
ktoré je dôležité doplniť, že pri ňom sa tvorí minimálne množstvo laktátu. Čiže tento energetický systém je reverzibilný. My potrebujeme na to, aby sme vedeli opakovať tieto opakovania časový horizont. Veľmi dôležité je vedieť zhruba, koľko to je. Vo všeobecnosti sa uvádza, že je veľmi dobré nechať tú pauzu 60 až 120 sekúnd podľa toho, aký je typologicky vlastne ten športovec. Mm-hmm. Tu môžeme povedať, že ty, my vieme, že ty si proste vytrvalec, že ty proste... Slimák. Vieš proste, ako keby... Ty ani nedokážeš využiť ten potenciál toho kreatívneho svetového systému, lebo to netrenuješ. Ale čo je dôležité povedať, my vlastne tie systémy, ktoré máme, sú tri a všetky fungujú naraz. Čiže sa navzájom prepájajú. Tento systém konkrétne vieš ty využiť pri prvých nejakých ťažkých šlapnutiach, keď máš terén a potrebuješ, vidíš tam nejaký koreň a potrebuješ prejsť cez to a naozaj vynaložiť vysokú energiu, tak práve na toto nám slúži tento systém. Ale je veľmi pekne vlastne prepájaný spolu s glykolytickým systémom, ktorý nasleduje potom, kde už môžeme konkrétne uviesť príklady, kde sme jazdili 30-sekundové záťaže a opäť... Napríklad aj na tom skialpe, hej? Áno, a na skialpe to je krásne vidno, ako sme to išli. Veľmi pekný skialpinizmus je v tom, že je to prirodzený pre nás pohyb. Ty si len proste vyberieš profil, v ktorom sa ti to pôjde dobre. Tu obecne máme dlhé stúpania a vieme si natiahnuť na tom jednom kopci aj 2-3 intervaly o počet sérií opakovaní. A v podstate u teba je výhoda tá, že ty už máš proste tú fyzickú zdatnosť. Čiže ten interval odpočinku u teba bude naozaj taký, že tá tepová frekvencia ti klesne. Dôležité je u týchto intervalov povedať to, že tá tepová frekvencia po tom submaximálnom zaťažení 20, 30, 40 sekundovom sa musí vrátiť späť do nejakého kľudového režimu v okolí aerobného prahu. Mm. U teba sme si to nastavili zhruba tých 60 až 90 sekúnd. To je ten interval odpočinku, ktorý potrebujeme dosiahnuť. Nachádzame sa v prípravnom období, kedy naozaj to telo není v takej fyzickej kondícii ako v lete, čiže všetko trvá troška dlhšie, pri všetkom sa troška viacej zadýchame, čiže o to dôležitejšie je klásť dôraz na ten interval odpočinku. Chceme rozvíjať to submaximum, čiže nás nemôže limitovať kardiovaskulárny systém to, že ty začneš ďalšie opakovanie a si ešte zadýchaný, nie si zregenerovaný. Mm-hmm. My radšej predĺžime tú pauzu, aby sme rozvíjali naozaj tú silu toho systému a snažili sa u teba vyvolať tú pozitívnu reakciu na to, že sa ti buduje práve tá silová zložka. Čiže máme na to krásne príklady, uvedieme ich vo videu, a kde to je pekne vidno, ako pracuješ, vlastne tá teplá frekvencia nám padá pod aerobný prach a opäť dokážeme ísť na anaerobný prach. Čiže to bol, ako sa dal, prvé bol ten kreatín fosfát na tých bicykloch, tie krátke šprinty a tak ďalej. To bol ten typ tréningov, naozaj krátke, odpočinok znova. Áno. A toto bol ďalší vlastne, tieto 30-30, čo trénujeme. 30-30 ani nie. Tá je práve ten... Nie, 30-30, ale tak 30 sekundovky. 30 sekundové zaťaženie. Tam práve by som uvedol to, že je veľký problém dodržiavať akože interval odpočinku jedna k jednej. To je proste naozaj náročné. Keď to chceš robiť, musíš ubrať na výkone. Mhm. Ale našim cieľom není uberať na výkone kvôli tomu, že nás bude obmedzovať dýchanie, ale naopak. My chceme podávať vysoký výkon a k tomu vlastne spravíme to, že predĺžime interval odpočinku, aby ty si zregeneroval, aby sa ti proste obnovili proste systémy, pretože ty proste naozaj kladieme dôraz na tú silu toho energetického systému, aby sme vynaložili naozaj vysoký výkon proste pre to telo. Takže to on uvediem, že presne to je také, že napríklad čiel som do vrata, mal som napísané, tam boli tam tie 30 sekundovky napríklad, hej, tak šiel som hore hodina, tak proste tam som si to otrénoval, hej, dal som si tie 30, tie pauzy, ako mi to máš napísal, znova 30 a potom napríklad som to dokončil vytrvalosti, keď bolo pekné počasie. Áno. Hej, takže to bol taký ďalší príklad toho tréningu, ktorý teraz často, na ktorom teraz cvičíme. Presne tak. Je to výborný tréning, pretože naozaj je špecifikovaný. Samozrejme, treba povedať aj to, že tieto vysokointenzívne tréningy kladú dôraz na suplementáciu energie. Čiže naozaj obzvlášť v zime je potrebné, to aj to, čo som ti párkrát nastavil a povedal, že musíš prijímať sacharidy, pretože treba si uvedomiť, že tento systém funguje len na prísune glukózy. A tá je naozaj v ľudskom tele obmedzená. My máme proste zásobu glukózy v krvi a zásobu glukózy v pečení, vo svaloch, hej, a v pečení. Je tam množstvo, dá sa povedať, 500 až 500 gramov vo svaloch, 100 gramov máme v pečenke. Ale to sa veľmi rýchlo minie, pretože z jednej molekuly glukózy máme dve ATP, energia, ktorá je nevyhnutná pre fungovanie organizmu, energia ATP. Je to silný systém, ale naozaj je veľmi neefektívny. Čiže
tá suplementácia tých sacharidov je veľmi, veľmi dôležitá. Hej, takže to sme si proste tiež povedali. Tu len doplním, že proste žiadne také tie hero tréningy na hľadiaka, že proste pojem 3 hodiny na lačnú a proste super, ale naozaj, keď je vysoká intenzita, tak naozaj beriem si so sobou, doplním si napríklad do vody si tam ten jonťak, nejaké sísko a tak ďalej, mám nejakú flašku, nejaký regener si hodím, mám tam nejaké tyčinky, občas nejaký gel, keď nejaký väčší mráz, lebo to sa lepšie je. Áno. Čiže naozaj tie sacharidy netreba zabúdať a nehrajte sa na hrdinov. Presne tak. Fakt. Sú tréningy, ako sme si uviedli príklad, kedy idete spolu s Lenkou vytrvalosť, potrebuješ sa povenovať rodine. Teraz sme si to spravili úplne prvýkrát tak fakt easy, že som ti napísal úplne hrubú osnovu, že proste vyvaruj sa ráno sacharidom, daj si proste viacej tukov, pretože pôjdete pomaly. A zase sme, sám si mi povedal, že cítil veľmi dobre, pretože si pracoval na nízkej intenzite, kde sme práve išli zhruba tých 40 až 50% z VO2 max, veľmi pomalá intenzitka. V podstate není nutné príjmať sacharidy, zároveň keď nepríjmeš veľké množstvo ráno sacharidov, tak sa ti nevyskočí ti inzulín a nelieta ti to tak. Čiže naozaj permanentná nízka záťaž a k tomu sa krásne hodí práve táto ako keby suplementácia tukov a proste proteínov na dlhú vytrvalosť, ako u teba napríklad s rodinou. Takže to bol ďalší príklad, pekne, že sme využili napríklad práve ten výlet s tou rodinou, nás tréning na iných systémov, že sa obmedzili tie sacharidy, viacej tukov a tak ďalej. Naopak, keď sme ten vyššiu intenzitu, tak tie sacharidy proste dáme viacej. Takže to je taký ten ďalší mix. No a myslím, že ešte jeden bude taký reprezentatívny a to sú napríklad tie rampy, nie? Áno. V podstate ešte tam máme VO2 max, ktoré sme tiež išli na Skialpe. To sme si proste stanovili hodnotu VO2 max. Budeme ju rozvíjať zhruba od 1 do 4 minút. Naozaj zaťaženie na vysokom postupnom deficite proste kyslíka. Všetko sú to príklady, keď sme si to uviedli, 3-4 príklady na hranici, ktorej tým málo kedy si sa pohyboval. A v zimnej príprave je veľmi to, čo sme na začiatku povedali, benefitom to, že nevydržíme ani dlho na tom tréningu, pretože 2-3 hodiny, keď sa bavíme obecne o bicykli a už nám je zima, na tom Skialpe sme schopní vydržať. Ale výhoda je tá, že práve tieto anaerobné záťaže, ako som spomínal, majú veľmi pozitívny vplyv na aerobný tréning. Je to spôsobené tým, že v tom tele tie procesy, ktoré vyvoláme tou anaerobnou záťažou, tie metabolizmy ďalej pracujú. Teraz si uvedomím, že metabolizmus to je proste nejaká premena chemických látok, energetická bilancia, svaly produkujú veľké teplo a to v tom tele je potrebné nejakú dobu, kým sa to späť vráti do normálu. A práve to je ten metabolizmus, ktorý nám funguje, premena energii a ďalších vecí. A pri tých vysokých HIIT tréningoch, ktoré sú v dnešnej dobe veľmi moderné, práve z tohto hľadiska, nám ten metabolizmus dobieha veľmi dlho. Niekedy je to, sa uvádza v niektorých štúdiách, že je to až 48 hodín po naozaj vysokých HIIT tréningoch, čo je veľmi, veľmi dobrý benefit toho, že nepotrebujeme tú kvantitu, tie hodiny. Hej, pretože ten vedľajší účinok tých HIIT tréningov je práve tento, že ten metabolizmus nám ešte dlho funguje a v podstate dokážeme ako keby jednoducho povedané ešte páliť energiu a následne ju využívať. Čiže pri tých hodnotách VO2 max, ktoré sme si stanovili, opäť dôležitý interval odpočinku. Netreba, aby bol krátky, netreba sa toho báť, dať dlhší interval odpočinku. Práve naopak je to veľký prínos, pretože potom to opakovanie vieme opäť vykonať proste vo vysokej intenzite, lebo kladieme naozaj teraz dôraz na tie vysoké intenzity. A netreba sa toho báť, že nachádzame sa v prípravnom období, že no, moja výkonnosť není taká dobrá, ja akože budem jazdiť, presne ľudia sa boja, budem jazdiť nižšie vaty, lebo majú tie vaty zo sezóny. Takto my pracujeme proste veľmi na pocit, máme k tomu tú tepovú frekvenciu a tá nám aktuálne veľmi dobre stačí. Sám si cítil, že si bol schopný bez problémov tú tepovú frekvenciu dvíhať, samo ti to išlo, pretože ten organizmus je oddychnutý a v tom zimnom období je to veľmi, veľmi dobrý benefit práve toho, že nemusíme zbierať až tak veľké tie hodiny. Dobre, takže my tam samozrejme do toho vidieť, dáme nejaké screeny, obrazovky a tak ďalej, možno nejaké príklady tréningov, ktoré na to nadväzujú. A ešte ďalšia vec je, že naozaj ono sa to vyberá podľa toho, aké sú podmienky, hej, že neznamená, že len skialpujeme. Proste tak je teraz parádna zima, tak to riešime na Skialpe, pretože máme také podmienky. Keď bolo vtedy, bolo okolo zimne, tak bolo proste suché cesty, tak sme jazdili na bicykli, nejaký beh a tak ďalej, takže naozaj sa to mixuje. Čo za seba ešte poviem, tak som si aj kvôli tomuto zohnal aj trenažér, musím povedať, že už máme aj trenažér, čo som aj niekto myslel, že svet sa zrútil, keď Imro má trenažér. A bolo to presne kvôli tomu, že keď mi Tomáš. Je to jednoduchšie, hej, že niekedy proste po tom Skialpe prídem na pol hodinku vytočiť nohy. Prípadne, hej, človek príde večer alebo proste niečo nestíha, detsko a tak ďalej, tak jednoducho je to jednoduchšie, proste mám tam trenážer v zálohe, nevyužívam ho na nejaké zvýchtovanie, nejaké trojhodinové najazdievanie, ale práve takto
vytočiť nohy, prepokáž za chvíľku, keď bude horšie počasie, tam je nejaké, zase tam sa budú trénovať nejaké intenzity, áno, a tak určite, ďalej. Určite, lepšie sa to vlastne na tom otrénuje, ako človek, keď je mokro a bláto, tak ťažšie sa mu hľadá proste ten terén. Snažíme sa to robiť tak, aby to bolo efektívne a snažíme sa vyťažiť z toho maximum. Pokiaľ máš možnosť toho trenažéru, tak je to najefektívnejšie využitý čas, pretože samozrejme je tam proste tá rodina. Ty prídeš proste, nasadne si na trenažér, nemusíš umývať bicykel, nemusíš umývať seba, nemusíš si prať veci a ďalšie. Sadneš si a hrubý čas celkového tréningu s obliekaním, s vyzliekaním, keď trénujeme na trenažér 45 minút, je maximálne hodina. Keď máš ísť na hodinu vonku, tak ďalšia hodina je všetko okolo toho. No. A to už je ten čas, ktorý ty môžeš venovať rodine. Čiže naozaj. Snažíme sa to robiť tak, aby to malo zmysel, aby to nebolo len o tom, že Maťo trénuje a musíme všetko tomu prispôsobiť, ale aby to bolo o tom, aby to bol v prvom rade pôžitok z toho tréningu, z tých skialpov, zo všetkého, pretože pokiaľ to človeka trénovanie nebaví, tak to nemá význam. Musí to byť proste zábava a zároveň musí to mať ten efekt toho trénovania, to, že cítiš tie zlepšenia, čo sme si aj povedali, že už potom budeme diagnostikovať konkrétne aj jednorazové maximá, kde pekne uvidíme na tých príkladoch, číslach, to bude najlepšie vidno, ako robíš progres v jednotlivých zaťaženiach, pretože vždy sa všetko najlepšie ukazuje na konkrétnych príkladoch, na konkrétnych číslach. Keď je to raz 300, potom 400, je najlepšie ukazané to, ako si sa zlepšil. Čiže do budúcna určite budeme proste pracovať s týmto. Ja som sám, keď som začínal, tak som behal s laktatomerom po kopcoch a keď som robil si intervalové zaťaženie a zisťoval interval odpočinku, aké mám zvoliť, tak to bol veľakrát pokus omyl, až kým som sa dostal k tomu, že kde to je naozaj správne. Čiže výhoda táto je, že už to zhruba ovládam a u teba to budeme aplikovať. Takže vravím, ten trenažér je perfektný a ako sme povedali, proste snažíme sa využiť podmienky, všetko. Veľakrát sme tréningy dali beh. V podstate zapotili sme, pretože ty máš atletickú postavu, vieme, že behať vieš dobre, takže nemusíme tam osvojovať nejaké pohybové zručnosti, stačilo si 1, 2, 3 krát na začiatku zabehať a už sme opäť mohli zapojiť tú anaerobnú intenzitu, pretože, vravím, tvoja postava je... Mne sa dobre behať, sa mi tam lepšie tie tepy držia a tak ďalej, aj na tom skialpe sa mi lepšie, lebo vysoké. Áno, takže v tomto není problém a vravím, už potom v tom ďalšom makrocykle sa budeme snažiť práve všetko toto, čo sme získali v tou všeobecnou prípravou, transformovať priamo už na to zaťaženie na bicykli, kde už budeme chcieť potom pracovať na tom, aby sme zvýšili tú výkonnosť už na bicykli a transformovali všetko, čo sme nabrali za ten prvý makrocyklus a bude to opäť ukázka toho, ako pokračujeme ďalej. Tak ja si myslím, že už pekne nahral, že to je práve to ďalšie pokračovanie, bude už o tom, že sa bude snažiť preniesť na ten bike a bude to sa zamerané na ten začiatok tej sezóny, takže to si už pekne nahral, tak ja si myslím, že to je akurát. Ja len dodám, že zase na budúce mám plán, že skočím zase za Jančím a ukážem, ako on sa pripravuje tak ďalej. Takže myslím, že to bola pekná ukážka, dosť myslím, že obsiahla aj konkrétnejšie, že si to niečo vezmete do tej vašej zimnej prípravy, keď budete, možno sa v tom niekto nájde. Ja netvrdím, že som trénoval zle, alebo že ma to nebavilo, práve naopak, cyklistika ma baví strašne a naozaj som zvedavý, či tá zmena vyvolá nejaký efekt, aby som sa dokázal posunúť. Takže neberiem to tak, že teraz všetko hodím za hlavu a robil som všetko zle, len proste chcem vyskúšať, čo to spraví takýto iný prístup a sami to uvidíte. Takže ďakujem Tomáš, zase. Ďalšie časti. Áno, vidíme sa určite. Díky.